Čaute všetci, v dnešnom videu si ukážeme skrátka našu cestu do Korei, ako sme tam žili, ako sme si tam užívali a samozrejme ako sme vyhrali. Ako môžete zatiaľ na začiatku videa vidieť, cesta bola skrátka dlhá a náročná, ale o tom potom. No má dobré sama. Objednajú letenky. Parky. Ale v takomto stave by sa nesúdil. Toto je náš vedúci za jazdu Samčo, ale my sme ešte vtedy volali Vlado. Máme tu Vlada. Dámy a pani, a toto je najväčší frajer a najväčší pik tohto zájazdu. Adam, náš dlhoročný kamarát, prišiel až z Austrálie, aby nám pomohol a doniesol nám basu, za čo mu patrí veľký rešpekt a vďaka. Náš prvý deň v Koreji vlastne započal tým, že sme sa zúčastnili úvodného ceremoniálu, kde sa predstavili rôzne súbory z rôznych krajín a samozrejme sme sa predstavili aj my ako reprezentácia Slovenska, kde vlastne ako nás privítali a následne nám aj trošku ukázali zo svojej vlastnej kultúry. A večer sme sa presunuli na hlavný stage, kde sme sa ukázali pred domácimi. Naše prvé predstavenie vlastne začínalo až po obede, takže dovtedy sme mali kopec času pozrieť si rôzne atrakcie a stánky, ktoré mali v danom areáli. Učili sme sa hrať na rôzne nástroje, skúšali sme si aj klobúky a objavovali ďalšie skryté talenty. No a potom nasledovalo to predstavenie a keďže sme do večera museli byť v areáli, tak sme sa to snažili využiť na maximum. Okrem toho, že som zistil, že vlastne moja reakcia v nohách je nulová, tak som ešte nikdy nevidel takú radosť z nuly, ako mala Emma. Nebudem klamať, myslel som si, že to bude ľahšie, ale bolo to fakt, že náročné a to nehovorím o tom, že Štefana si porodili na to tej dlažbe, lebo toto, čo on tam dával, akože masaker. Deň číslo 3, presúvame sa do barbecue baru, kde sme mali možnosť si prichystať sami jedlo, za mňa super koncept, akurát mne vtedy bolo strašne zle, ja som riešil inak vtedy iné problémy, ale celkový dojem jedla 10 z 10. Pomaly ale isto sa už presúvame na sprievod, ktorý vyzeral skrátka takto. Po krátkom behu sme ďalej pokračovali v sprievode, kde sme sa zdravili s ľuďmi, ktorí boli navokol a samozrejme postupovali sme na základe ďalších inštrukcií, kde nás pripravovali, kde máme stáť a podobne. Po sprievode si naši muzikanti našli novú zábavku. Tak prišla krátka party, kde bolo vlastne vyhodnotenie sprievodu, čo sme aj nevedeli, že sa vyhodnocuje. Danko, čo sme vyhrali? Odlakli na cenu. Cena bola náš čas. Stretný čas. Takže sme vyhrali stretný čas? Nie, prehrali. No, a niektorí vďaka svojej šikovnosti prehrali aj večeru. Tu sme mali pol dňa voľno, takže sme navštívili chrám a samozrejme aj vojnové pamiatky. No a večer nás čakal náš posledný tanec, ktorý nám mal zabezpečiť postup do finále, bol to cigán. Pápi cigán čo? Životný. Brutál. Som ti áno hovoril, že dáš dneska životného cigána. Ja vždy ho dávam. Potom sme samozrejme robili to, čo nám ide najlepšie, a to je zábava a šovka. Tancovali sme a samozrejme sme sa aj zabávali s divákmi, no skrátka brutalizmus.
teraz okamih, na ktorý sme všetci čakali. Guys, I practice a lot. You guys are really tired. You guys had a long flight, and I know how sincere you guys are. I love you guys. And unfortunately, Ale teraz čakáme, ticho je a vtedy to prišlo. we are going to the final. Obrovskú radosť postupu do finále sme určite neskrývali a zároveň sme večer pozvali Samčak, nám niekto s nami poriadne oslaví, no a asi nejak takto to vyzeralo. A takto vyzeralo naše ráno. Chcem spať. No i sa nepýtaj. Chvála Bohu, že tam také dva súboji netancujú od 6 rána. My sme si tiež dali ráno rozcvičku, následne sme sa večer presunuli už na hlavný stage s našim záverečným tancom. Padli samozrejme aj nejaké prognózy. Myslím, že to bude v prvej, čiže... Ja si myslím, že skončíme dobre, ale nie. Well, ladies and gentlemen, this is the grand prize for Ako to už dopadlo, asi všetci viete, ale oznámenie, že sme majstri sveta, nevystihne nič viac a nič lepšie, ako raz povedal Miloš Kováč. Sme majstri sveta! Sme majstri sveta! Fantasticky to znie! Fantasticky sa to hovorí! Toto víťazstvo pre nás ako malú krajinu znamenalo niečo podobné, čo sa stalo v roku 2002, keď sme vyhrali majstrovstvo sveta v hokeji nad Ruskom. Čiže samozrejme nesmie chýbať. Kurvy ruské vyjebané! In an accident, cause this must be heaven. I gotta testify. Come up in the spot looking extra fly. For the day I die, I'ma touch the sky. Po tomto veľkom úspechu sa s nami rozlúčila dlhodobá tanečnička Emka. Aj za vás všetkých, takže vám ďakujem za to, že ste prišli a že ste ma vlastne sprevádzali celou touto cestou. Sice sa nám nepáči, že od nás kráčaš ďalej a preč, ale chceme, aby sa ti kráčalo pohodlne. Aby si ukazovala svoje krásne nohy. Aby si ukazovala svoje krásne nohy všetkým v korejských šľapkách. V deň odletu sme ešte narýchlo prebiehli show. Potom samozrejme rýchle odbehnutie na obed, kde na základe týchto výrazov asi vidíte, ako nám chutilo. Tu som natočil nejakú rinvu, samozrejme fotka s bratrancom. Asi to nedočkám, že... Emka pozdrav do kamery. No a toľko k tomuto vlogu. Every turn I take, every trail I take, every path I make, every road leads back, every place I know where I cannot go, where I long to be. Na čo čakáte? To je všetko. Nič viac už nebude. Ale najbližšie sa uvidíme vo východnej. Alebo nie? Alebo na dobrom festivale. Každopádne sa vidíme.